Každé ráno, keď sa zobudzate, zobudzate sa do nového života alebo do nového sveta. Je veľmi dôležité ten váš štart a tá úvodná emócia. Keď ten dom je kreatívny, aj keď tá vila je kreatívna, tak vás to posúva k tomu, že budete kreatívni aj vy. Ostatné veci, ktoré vy riešite v svojom živote, potom to je už iný príbeh. To je už na vás. Po štúdiu na Slovenskej technickej univerzite a Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave sa Jan Revaj presunul do Viedne, kde pôsobil vo významných architektonických ateliéroch a učil sa aj od samotnej Zahy Hadid. Vo Viedni učili traja pedagógovia, ktorí svetoví. Wolf Prix tam bol, tam bol Greg Lin a tá Zaha Hadid. Automaticky chcete ísť za tým najlepším, čo je možné a čo je dostupné. U mňa škola neznamená to, že idem niekde do školy a tá škola musí byť za trest. Ja to berem, že stretávate ľudí, ktorí vám dávajú svoje poznanie a svoje vedomosti, ktoré majú, a v určitej dobe som bol tak hladný po tých všetkých vedomostiach, že som sa snažil čo najviac učiť a čo najviac najzaujímavejších ľudí stretnúť. Namiesto veľkých svetových štúdií sa však rodák z Liptovského Mikuláša rozhodol vrátiť na Slovensko. A v Bratislave si založil svoj vlastný ateliér. Keď robíte architektúru, dokážete vytvárať neskutočne nádherné veci, ktoré dokážu ovplyvňovať veľmi veľa ľudí. A na to, aby ste to dokázali, musíte vedieť postaviť tým a hlavne musíte nájsť ľudí, ktorí vám, s vami zdieľajú tú istú myšlienku, aby sa všetky tie diela naplnili a postavili. Na každom tom diele vidíte, aký je dobrý ten tím. Toto je ako ten hokej, tá architektúra je tímová práca. Rukopis Jana Revaja je rýchlo rozpoznateľný. Neprehliadnutelný dizajn vychádza z jeho vlastných malieb a kresieb. Navrhovanie bývania je pre Jana Revaja veľmi osobnou záležitosťou. V niekoľkoročnom procese sa s klientov zvyknú stať jeho priatelia. Do každého projektu sa snaží dať zo seba to najlepšie. Robiť architektúru je vytvárať veci v úplne inej mierke. Prvýkrát urobíte tú kresbu. Potom to malujete. Zaujímavé je, že kresba a malba nie je to isté. Znovu sa posuniete a potom, keď tú malbu staváte a prechádzate sa a zrazu sa dostávate do toho, že ste v priestore a môžete sa dotknúť tých oblúkov a dotknúť tej steny. A vždy, keď malujem, premýšľam o priestore. Najdôležitejšou z emócií, ktoré by mal podľa neho vzbudzovať domov, je však pokoj. V dnešnom svete na nás totiž číha veľa rušivých vplyvov. Sám architekt sa najlepšie cíti v prírode, čo je popri umení jedna z inšpirácií pre jeho návrhy. Aj keď jeho stavby môžu niektorým ľuďom pripadať atypické, hranica medzi funkčnosťou a umením je podľa Jana Revaja len otázkou hraníc nášho vnímania. Keď si to zoberiete z historického hľadiska, ľudia žili aj v jaskyniach. Boli tie jaskyne funkčné alebo neboli? Pre nich to bola najfunkčnejšia vec, lebo nechcel nikto spať vonku. My sme tu na to, aby sme tie hranice posúvali a ľuďom ukazovali možnosti. 10 rokov dozadu som stretol zaujímavého človeka, ktorý chcel urobiť na Slovensku development, ktorý tu ešte nie je. A tak sme vytvorili tento koncept. Ten človek povedal, vytvorme niečo, kde budú ľudia šťastní. Momentálne nikto z developerov nie je tlačený, aby zbytočne odkrajoval zo svojho zisku. U nás je nedostatok bytov. Ľudia, ktorí idú do developerských projektov, nie sú nároční. Sú radi, že sa dostanú k nejakomu bytu a potom všetky tie veci, ktoré sú okolo vás, vám prídu rovnaké a dostávate sa do anonymity. Jeho odvážna architektúra oslovuje aj klientov zo zahraničia. Vytvoril koncept White Gem Collection. Jeho víziou je roztrúsiť po svete 20 bielých víl. Tri z nich už stoja a vidieť ich možno aj v Bratislave. Moji klienti sú ľudia, ktorí hľadajú rovnako ako ja. Sú to ľudia, ktorí vedia počúvať a chcú sa niekam posunúť. Vedia prijať radu a vedia byť otvorení voči novým veciam. My vytvárame jedinečné dielo. Predtým, ako si sadnem s klientom, ja ešte neviem, aký výsledok bude. Vieme, akým smerom to pôjde. Teraz už tí klienti vedia, aké veci robíme. Ale nikdy tie veci neopakujeme. Viac o jeho kariére vám povie aj video, na ktoré nájdete odkaz v popise podcastu. Robí, čo ho baví a môže sa oprieť o svoju rodinu, priateľov, kolegov či investorov. Práve preto vníma Jan Revaj každý deň ako naplnenie svojho sna. Na svojom živote by nič nemenil. Dôležité je vedieť, kto ste, čo chcete a kam idete.
a potom žijete podľa vlastných predstav.